Čus, Bostarantus, zdraví vás Bostranu nového videa, jej! A my tu máme novú Minecraft sériu. Čo som urobil? My tu máme novú Minecraft sériu, ktorá sa bude volať Hardcore. Áno, rozhodol som sa začať hardcore, pretože videl som to, že môže byť taký hardcore niečo. A potom ešte čo, prečo je to menuje takéto zašedlé, tak to je z jedného dôvodu, pretože tu mám resource pack alebo texture pack, ale ponovom je to resource pack, čiže tak. No a ešte jedna vec, že už som partnerom YouTube, čiže budem mať speňažované videá, čiže dúfam, že vám to nejak nebude vadiť, že proste vo videu bude reklama na začiatku a na konci som si vybral, čiže tak. Čiže to by boli reklamy, no a my sa môžeme do toho vrhnúť, čiže my si dáme hra pre jedného hráča, inak tu mám nejaké svetiky, ale tie si hrám ja. Tvoriť nový svet a bude sa volať, tak dáme YouTube Hardcore. Počkajte. Drsný. Prepočte, vošla mi do izby Hanka, čiže moja sestra. Vypadni, choď preč. Dobre, už išla preč. Teda, drsný. Drsný. Rovnako ako dobrodružná hra, ale zamknutá na najťažšej obťažnosti, najvyššou obťažnosťou, ale jediným životom. Akože jediným životom sa myslí nie jedno srdiečko, ale keď raz skapete, tak viete čo. Nastavenia hry, poličky vypnuté. Čo? Nie, ja som sa mala učiť. Dobre, áno, jasné, že zapnuté. Typ svetovania, normálny. Aby ste dáme nejaký seediš. Ne, dáme si nejaký seed, aby ste to mohli, prosto, že si dať seed, že 8899 2213 44. Čiže toto je seed, keď tak potom sa tam ešte pretočiť. Zopakujem 8899 2213 44. OK, tak vytvoriť nový svet. Generujeme. Tak teraz vám ukážem, ten texture pack je fakt pekný. Sa páči veľmi. Volá sa Finland. Finlandia, Photorealms. Veď tam ste si to mohli pozrieť, keď som to ukazoval. A načítava sa teda, vytvára sa svet. Už to bude. Počkajte, musíme počkať, pretože funguje to. Počkaj. Že zageneruje, čiže budem zažívať ešte mierne lagy. No, sme v lesíku. Musí sa to len poriadne vygenerovať. Dobre, už je to vygenerované. To je slepička. Čiže my si tu máme blízko vodu. Tam je voda. Aby sa namyslel, mám proste mikrolagy. S tým nič neurobím, jedine, že by som si mohol ísť niečo urobiť. Čo by sme si... ten nepotrebujem moc veľký, ten mi stačí na... budeme mať vypnuté, neobmedzené 4 čanky, to je dobré. Vyhľadané sveto vypnuté. No, dobre, tak akože ja neviem, Entity Shadow Satovo. To je, čo by som si ešte mohol toto dať. To by mi mohlo nastavenie chatu. Ja som si ten chat zmenšoval. Čiže neviem, čo by mi tu mohlo, akože obťažnosť ťažká. A čo my by sme si mohli posekať nejaké drevo. A čo bude cieľom tejto hry, tak akože dostať určite prežiť. Pretože viete, čo vlastne ten hardcore znamená. Že mi to budeme hrať s texture packom. Rozhľadal, čiže dobre. Dúfam, že ma počujete dobre. Prečo ja ten mikrofón mám troška ďalej od seba. OK. Si robím plankíši a craftingíši.
Jo, a inak toto je úplne dobrá vec, ktorá tu je. Crafting úplne. 3D. To je proste mega, vidíte? Vidíte, to je proste 3D, to je super. Super. A nezabudnite na like a no veď viete, no vlastne to budem hovoriť na konci videa, prečo to na začiatku, jo, a drevené želtoku 2, jasné. Potom pickaxe. Jo, inak pickaxe vyzerá takto. Vyzerá to ako taká palička. Samozrejme sa potom niekde presťahujem. Tak to je strašne nahlas, ja neviem, jak to je vo videu. Mám strašne nahlas počítačové zvuky. Alebo Minecraft zvuky. Ja mám hudba počasie vypnuté. Zatiaľ som si tiež znížil prostredie. To by sme mali tiež troška znížiť. Celková nasitosť, jo. Čo by ste to mali mať tiež na hlas? No teraz je to perfektné. Ja už sme pristavne. Tak už tak o piatkách pomaly. Ja som teraz zvyknutý na diamantový krompač, lebo ja mám spolu s mojím otcom svet. Jeden. Čiže my by sme mali už na kamenný krompač, ktoré si vykraftím určite. Nie kameň. Tak budem používať s tom ako stavebný materiál, lebo to je pekný. Kamenný krompač, ten vyzerá. Ten je taký černý ako z uhlia, ale kope rýchlejšie. Ježiši. Pink luck. Pink luck. Pink luck. Pink luck. Pink luck. Inak pink luck, jasné. Pink luck. To si nevšimajte. No mi to laguje z toho, pretože natáčam, inak mne to chodí pekne. Aby som si mal tú obrazovku zmenšiť, ale to by som musel dať. Tak to bude asi tak na strih, čiže počkajte, by som mal dať. Dobre, tak ja som sa to snažil nejak urobiť, čiže mi to nejak akože nešlo. Aby som to dal na menšie. Čiže, OK. Môžeme ísť na povrch, ja si ešte urobím nejaké nástroje. A mohli by sme sa niekam presťahovať. Takže nie je to zlé, ale mi sa to moc akože ja to nechcem odbývať, kamenná sekierka. Tento krompač môžem stať sem. Potom čo si ešte vyrobím, samozrejme meč by som si mohol vyrobiť. Lopatku. Takže je dôležitá. Keď nájdem nejaký kravel alebo niečo. OK, čiže my máme nejaké veci, ja si ich prenájdem. Čiže meč, krompač a sekiera lopatka. Dobre. Jo, a kam sme mohli ísť? Niekam, kde to nebudeme takéto trhavé. A tam slepičko, to by som si mohol zobrať. Dobre. Slepička je vlastne tým mentita, ktorá má najmenej života. A to zabijem akože na 2 rany, ne? Ping. No, počkaj, aby som si mohol zvýšiť počítač, výkonnosť. Možno aj to mi. Možno aj. Preto mi to laguje. Prepáčte. Stále nemám chrípku, jak som spomínal. Vyčúrané. Hej. Akože prečo to nefunguje? Neviem. Slepita. Ty. Čo sa mi tam schovala? Neviem zabíjať slepičky po ceste. Keď si budeme hľadať nejaké pekné miesto na bývanie.
Dobre. Ping, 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 ping. Veľa vecí nie je pretexturovaných v tomto. No, nejaké veci tu nie sú pretexturované, takže to nevadí, ale inak je to pekné. Inak jedno upozornenie. Máte podklad, no čo ja, keď poznáte nejaký pekný texture pack, ktorý má mobov a tak ďalej, tak si to prosím hoďte pod toto, pretože čo je pod Finlandom, no tak sa to volá Finlandia, Fotorium, tu je to len Finlandia, tak čo je pod týmto resource packom, tak odtiaľ si vybere, čo ja viem, tie veci, ktoré nemá pretexturované. Ja tam pod tým mám default, inak tu mám dostupné, to je úplne potentovaný a vyzerá úplne čudne nejaké veci v ňom. Čiže to je takto na začiatok, ja, to je slepka. To je veľa tých slepíc, to je dobré. Kašľam na tú slepku. Že som mohol zabývať niekde, neviem kde. No niekde, v nejakom inom biome. No to aj nie zle, ale tak môže byť aj lepšie. Jo, inak to je jedno, kde sa zabývam. Keď zomriem, tak viete, čo je. Konezri. No, tam je shootercane, ktorý si určite nezabudeme zobrať. Nejaký kameň. To som si mal zobrať. Ja, no, to je nádherné slnko. Teda gula. Ping, ping, ping. A ani shootercane nejsú pretexturované. Čo je toto? Ako nejaká podozrivá diera. No. A co môže iný biom? Ja, pesok si nakupím. Ale... Piesok padá. Neskúšal som si inak ten mikrofón ďalej od pusy. No, není to zle. A zistil som, že v tejto aplikácii sa dá strihať, čo je, no, akože v aplikácii, v natáčacom programe sa dá strihať, čo je fakt dobrá vec. Akože strihať by sa dalo aj tak, len že v tom, že dá sa strihať na to, aby to bolo jedno video rovno. Čiže ja si dám strih a uvidíme sa, keď nájdem nejaké vhodné miesto. Op! No, čiže ja som ešte chvíľku budem hľadať, aké tak potom dám strih. Našli sme púšť. Jo, ja by som chcel bývať niekde pri púšti. No, ale tam je more. Aha, to je ani púšť, to je iba piesočný okraj. Čiže ja sa uvidím s vami, keď nájdem nejaké pekné miesto. No, hľadal som márne. Počkaj, pretože to fakt natáča znova. Hej, dobre. Hľadal som márne, nenašiel som. A našiel som zase takúto peknú zátoku. Jo, tam ide už mesiac. A myslím si, že toto by nebol zlý nápad na ubytovanie. Taká malá pekná zátoka, čiže ja by som vyťažil pár stromov, tam niekde a mali by sa to ubytovať. Tak ja by som potom ešte v off-screenu niečo pohľadal. Jo, áno, môže to byť pre LAN. Čakaj, tak by sme si mohli pozvať niekoho. Máš teraz achievement Getting Wood? Veď ja som to neresetoval. Čiže neviem, čo ja viem. Toto by to nebolo zlé. Alebo počkaj, ja by som mohol ísť ešte ďalej. No, išiel som ďalej. Za tým stromom bolo toto. To je pekné, mne sa toto páči. Toto je fakt výborné miesto. Keď tak by sme potom mohli... To je štrk. Ne, zombík už ne. Čiže mne sa toto páči, aby som si sem mohol dať respektíve nejaké vecičky. Čo sa týka pece, tak ja si sem určite šmarím, pretože ja si chcem vypiecť niečo.
Sopejší, jo, nádhera. Hej, 5 3D tuším. No, by sme mohli, no, čo by sme mohli zatiaľ robiť, kým sa tam niečo vyrobí? Ja by som si určite šiel vypiec drevo. Jedlo. Pretože ja skôr či neskôr umriem od hladu. Alebo mi ostane pol srdiečka a ja odniekaľ spadnem a nedopadne to najlepšie. Ja si idem vypiec chicken. Jo, sa už vypieká. No, pengy, jo. Čiže ja si zoberiem 2 a urobím si torče. Torčky. Jo. Čiže toto je na vypekanie. Top. Nemá papa. Kurča si dáme. Dobre. OK, čiže ja si idem vyrobiť torče. Poď sem drevo. Ja sa bojím, že aby nejaký zombotron neskočil na mňa zozadu a neobchytkával ma potom, no viete, čo sa stane. Ja sa tu osvetlím, aby sa mi to nič nespánovalo. Inak, ak sa tu nespánujem obovia, tam vidím jedného aj tam je uhlie, výborné. Tady si pôjdem zobrať a už ma zbadal. Už ma zbadal. Tento. Nádhera. Dobre. No s ním vykúta tamto uhlie. Až to je žiadny lukostrelec, čiže skeleton, ktorý by ma mohol sundať zozadu. Je to uhlie, výborné. Ja sa šmarím torčky. Tak, dobre. Ja si to pokopem. Dobre. Áno, je to uhlie, výborné. Čiže ja vedel som, že to je uhlie, ale tak. Ja, radosť sa nič nedá. Je tu dosť? Super. Ne, žiadne zvuky. No, jo, ty kráso, koľko kurčat. Tak to je hotová hostina. Tak to bolo dobré, že som si zabíjal tie kurky. Že by som zomrel od hladu. By nebolo moc príjemné. Jo, tam je creeper. To je bambus? No, bambus, la bambus. Ne, to není bambus. Štrkajní vyzerajú pekne. Pekne sú pretexturované. Tak tento, akože táto Finlandia, tak som mohol povedať, že taký 3D pek. Jo, a som až mal ten creeper. To není zrovna iné. Máme tu 2 mobákov, ale väčšie stráci mi robí creeper. Bam. Vypadni. Nebuchuň. Domri. Jo, ja som ho zabil. Jo, tu máme... Jo, gunpowder, juhu. A to bol ten zombík, že? Jo, tu máme ďalej. To si odfotím. Lebo... To má byť akože čo? Toto sa nevidí každý deň. 2x4 vysokých štrkejn. Páni. To sa nevidí každý deň, ale naozaj. Musíte uznať, že toto vidím prvýkrát. Alebo druhý už. Neviem, asi to... Ale tuším, že prvýkrát naozaj. Lebo on býva väčšinou 3 vysoký. Ja si tuto môj ostrovček obkolepím. To je môj ostrovček. Na tomto ostrovčeku si založíme domček. No, to bude domček taký pekný. Áno, toto skopem a tu bude domček. Jo, to bude nádhera. To bude ukážkové bývanie. To by sme mohli ráno urobiť, že sa sem presťahujeme. Ja sa teraz ešte urobiť torčky, určite.
Sme dopiekli kurčata. Výborne. Nie, nedopiekli. Nee, Doriť, ja sa bojím. Doriť. Odkiaľ? Odkiaľ? Zombík. Nechcem v tomto dieli zomrieť. Nee, moje ohlie. Jo. Ja nechcem v tomto dieli zomrieť. Prepáčte, keď niečo počujete, tak mi mama doniesla niečo. Jo. Čiže... Jo, dobre, výborné. Jo, dobre. Jo. Ten zombík tu buď nie je, ale... Ne, on je hore. Prečo počujem nepríjemne blízko? To je krava, tá sa mi bude honiť. Kde je ten zombík? Tam je niečo, tam je kvetina, hej? Nee, prečo mám zombie v nori? Nechcem mať zombie v nori. Zombie v nori, Jo, za chvíľu bude už deň. Daj Bohu za deň. Daj Bohu za deň. Jo, vychádza slnko a ten zombík zhorí. Ten zombík zhorí. Mám saplingy, tak tie sa chcem pozrieť, lebo tie som ešte nevidela, akože ak sú pretexturované. Tie si zasadím. Ale teda toto nie je. Jo, už vychádza slnko, za čo som rád Bohu. To by vychádzalo častejšie. Jo, no tak ten sapling je taký ako vždycky. Štvorec, no taký trojuhelníček. Ale ten workbench, ja to volám, alebo crafting table, ak to chcete volajte. Ja to volám crafting table a niekedy tomu poviem aj workbench. My sme sa teraz mohli presťahovať tam. Skera na crafting a... Nee, to je ten zombík. Zombíku. Pipíku. Keď to budem vidieť, tak ho zabijem. Je to tam bola kura. Ja viem, že sa akože nemusím bať zombíka, ale predsa len, není to jednoduché prežiť. V Minecrafte hlavne. Takú bordelu ja si vyrobím asi čestku. 100%. Ja si viem dopiť to kura. Dobre. Koľko nahrávam, sa pozrieme. No ešte môžeme chvíľku. Nie, dobre, ja si neviem vyrobiť teda tú čestku z tohto dreva. Z tamtoho stromu, ktorý... Dobre, tak tam ten strom už nie je. Lebo ja som ho zničil. Zničil som ho. Hihahaha. OK. Peng. Veľká truhlica. Jupi. A sem si nahádzame všetky bordel vecičky. No, uhne není bordel, ten si zoberiem k sebe. Ale ja sa ho tam dám, pretože ho teraz nepotrebujem. Momentálne. Nejaký piesoček, ktorý sa bude určite hodiť. Keď drevo tam ešte hodím. Aj ten krompač, samozrejme. A my by sme mohli pomaly už ukončiť video. No, alebo čo ja viem ešte. Niečo by som mohol robiť. A to, že si urobím baňu. Kde je ten zombík? On je tu jaskyňa, alebo čo? Lebo ja ho počujem, ale nedokážem ho nájsť.
Iron, jo! Tak v tomto dieli sme už našli Iron Man. Tak on je asi v podzemí, nejakej jaskyni. Tak akože ja neviem, kde by sa mohli niekde nachádzať. Akože ja nemám žiadny program otvorený, kde by to mohlo simulovať zombíka, inak to by bol nepríjemný program. Ja som nikdy nespúšťal simulácie zomba. Tu je taký stone, taký pekný úplne, no stone, ne, cobblestone. Tak, vo strane dneska sa ti pletie jazyk ako OpenTTčka, ktoré by malo byť už na YouTube. No jasné, že na YouTube. A čo by som vám urobil, keby nebolo na YouTube? Čo by som vám to robil, keby ešte nebolo na YouTube? Je to malý zombík, čiže je to pod zemou. Môže to byť pod zemou, tuším, iba. Pretože my už to máme v normálnom svete, vo vanila svete máme už deň. Ja to tu zahádžem. A ja si tu ešte troška vykopem, aby som tu mal mať. Ja rozbila sa mi lopatička. Dobre. Ne. Prečo počujem? Jak chodí. To je nepríjemné. No, keď ste v Minecrafte. Keď to by mali vchod, to bude už tie schody. Dobre, čiže... No a tam je to slnko. Čiže dúfam, že sa vám... Nie, počkaj, aby som vám chcel ešte ukázať, že... Drsná hra. Jo, Jano, YouTube hardcore. Jano, drsná hra. Pekne. Inak toto je s mojim tatinom, čo som vám hovoril. Tak my by sme sa mohli pozrieť. Ja som na povrchu. Inak dôkaz. Že ja som navyknul. Tam máme sklad, ktorý som postavil ja. Ten ešte tam neplne funkčný. Bol som v Netheri pred chvíľkou. Predtým, než som začal video. Tak toto vyzerá nejak. Nether portál. A ja by som vám chcel ukázať, že my nemáme fakt tých to čo bol za zvuk? My tých diamantov nemáme akože moc, ale no akože ja som našiel 5 diamantov, môj otec našiel tiež tak nejak 5. Jak teraz ten rebrík je nádhera 3D. Čiže my si tam skočíme. A tu máme náš sklad. Vidíte, že máme, no tak nejaký iron. Máme, tak tu máme tie diamantíky. A to by som asi ukázal všetko, pretože tam mám ešte mob trapku, ktorá je tiež work in progress. Čiže to by bolo asi tak všetko. Dúfam, že sa vám video z Minecraft Hardcore ľúbilo, určite bude ďalší diel a nezabudnite dať like, komentár a keď nemáte, tak rýchlo choďte dať odber a ja sa s vami lúčim a ahoj!